Vážení priatelia, predstavujem vám ďalšie video, ktoré som slúbil a ktoré aj pre mňa je také zaujímavé, že môžem to niekomu poskytnúť, kto s tým má malé skúsenosti. Tie začiatky včelárenia boli také, že s rámikom sa nepracovalo. V tom období ešte, keď nebol rámik vymyslený, tak boli brte. Tie brte boli urobené prirodzene a potom, keď včelári, čo sa zaujímali o to, tak tie brte robili umelé. To znamená, že do zdravých stromov, alebo keď boli suché, tak urobili schválny otvor, aby sa tam včely nasťahovali. Toto včelárenie sa volalo brtníctvo, takže títo včelári sa volali brtníci. Potom neskôršie prešli na to tí brtníci, že aby to nemuseli sa škrábať po stromoch, po rebríkoch, tak z tej brte odrezali vrch a odrezali spodok a doviezli si to domov na záhradu. A vtedy sa úľ volal klát, čiže povedalo sa, že toľko a toľko máme klátov. Potom neskôršie bol taký pokrokový včelár Juraj Fandli, ktorý vynašiel nástavok, ale vtedy sa to nevolal nástavok, ale volalo sa to truhlík. Dakedy po našom sa rozprávalo nie nástavok, nástavok mal by sa len nadstaviť, ale ten truhlík, on ho aj nadstavil, aj ho podstavil a použil vtedy jednu čiastku rámika, to znamená, že použil vrchnú latku dnešného rámika. A to bolo dielo čiastočne rozoberateľné. Čiže zbil 4 dosky, navrch dal vrchnú latku dnešného rámika a tej debničke alebo tom truhlíku tie včely tam usadil roj a včely tam stavali smerom od tej latky smerom dole. Navrch dal striežku a na spodok dal dno a to bola kus dosky aj na vrchu, aj na spodku a to sa volala dužina, čiže bola vrchná dužina, spodná dužina. No a ten truhlík, keď on ich podstavoval väčšinou, nie nadstavoval, ale podstavoval. A v každej tom jednom truhlíku mal pozorovacie sklíčko. No a tam, čo som si zapamätal, on v roku 1803 napísal knižku alebo publikáciu, ktorá mala názov O úhoroch aj včelách. No potom táto publikácia, ktorá bola v tom 1803 vydaná Jurajom Fandlim, tak sa neskôršie sa upravila, lebo nebolo celkom dobre rozumieť, lebo tá reč bola troška iná, ako je teraz pôvodne. Tak tá jedna publikácia sa mi dostala do rúk a pri výrobe úľov, hlavne tých 6-rámikových, ktoré vám ukážem o chvíľočku, tak túto knižku som aj niekoľkokrát som prečítal. Tak napríklad, doteraz máme problémy s rojením, a on už vtedy vedel rojenie vylúčiť. A to takým spôsobom, že v tom truhlíku mal pozorovacie sklíčko, cez ktoré videl, že ako je ten truhlík obsadený. Čiže tam on píše, že koľko roboty je urobené v tom truhlíku. Tak znamená, že ten truhlík ďalší, ktorý dával na spodok, mal pripravený a vtedy ho tam dal
keď v tom sklíčku pozrel a tam píše tej publikácii, keď 1/3 roboty je už urobená, tak už vtedy podstavil truhlík. Potom v tom ďalšom truhlíku, keď bolo zase tak 1/3 roboty urobená, tak takisto podstavil ďalší truhlík. Hej, a dal to potom na tú spodnú dužinu, alebo na to dno, hej, po našom. No a takto sa mu včely nerojili, lebo mali stále priestor, kde to včelstvo mohlo stavať, nosiť med, matka mala kde klásť. No a potom, keď tieto truhlíky chcel oddeliť, keďže tam nebol rámik, ale bolo tam s tým voskom a s tým medom to bolo spojené, tak to prerezal podobne drôtom, ako keď prerezávame droždie. Čiže takýmto spôsobom to robil. Napríklad aj je tam jedna taká vec, čo ma zaujala, keď ja som tieto úle robil, 6-rámikové, ktoré som robil nie z toho, že som vedel o nich, ale urobil som to náhodou. Chcel som to mať. Tie úle som robil v roku 1983. A keď som ich urobil, tak musel som sa niekoľko rokov učiť tom včeláriť, lebo to sú iné úle, ako sú naše bežné. No a keď zoberieme, že aké máme úle a ako tie včely vyzerali v prírode, tak boli rôzne spôsoby. Boli v jednej lipe, čo som čítal, bola taká hrubá, široká, bol tam veľký otvor, tak ani nevedia, koľko rokov to tam mohli tie včely byť. Tak tam, keď tú lipu rozobrali, aj to dielo, tak tam bolo okolo 300 kg medu. Čiže to je taký paradox. No a keď si pozrieme tie úle, ako to mali tí brtníci, väčšinou to boli smreky alebo jedle, tak málo kedy tie včely boli nízko a široko, ale boli aj sú úzko a vysoko, na čo sa podobá aj ten úľ, ktorý som urobil, hoci som to vtedy nevedel. Ja som v našej základnej organizácii 34 rokov robil predsedu a bolo obdobie, čo sa určite starší včelári pamätáte, že za vlády komunistov sme ani nesmeli chodiť, povedzme, do Poľska, ani Poliaci nemohli chodiť, tak bolo treba pozvanie, po poľsky zaprošenie. Takže každý rok sme urobili zájazd, poľskí včelári prišli k nám do organizácie a my zase sme prišli do Poľska, urobili sme zájazd, na to sme pripravovali sa celý rok, takže sme tešili sa na to. V tom období bolo taká doba, že vždycky bol plný autobus, i keď neboli včelári až takí vydatní, ale každý si privyrobil, že sa urobila čmerina, že tam bolo lacnejšie. Tak preto išli, bolo to vždycky plné. No, takže na tento zájazd, keď sme už mali pripravený, tak musel nám to schváliť tajomník okresného výboru strany. No a keďže ma nepoznal ten tajomník, tak jednoducho nám povedal, že nemôžete ísť do Poľska. A tým, že som ja bol predsedom, poznal som všetkých predsedov, na začiatku bol tajomník Marian Kándrik, ako je teraz predseda, sú predsedovia Sozovo, tak vtedy bol tajomník, tiež po tej linke komunistov. Tak som mu zavolal telefónom, že do toho Poľska nám nechcú to pozvanie schváliť. Tak samozrejme, neboj sa, Paľo, lebo sme boli kamaráti, tak zavolal tomu tajomníkovi na druhý deň, už mi tajomník volal, že do toho Poľska môžeme ísť. No a to bolo tak, že tento tajomník nevedel o tom,
No ale ako tajomník, čo bol za Slovenský zväz včelárov, ako teraz sú predsedovia, hlavným šéfom, tak oni mali podpísanú medzinárodnú zmluvu o spolupráci, čo sa týka včiel. Takže táto medzinárodná zmluva to prevyšovala a tým pádom bolo nám umožnené tam ísť do toho Poľska a chodili sme tam každý rok. Tak každý rok sme niečo ukázali my poľským včelárom a zase oni nám ukázali, títo poľskí včelári, to najlepšie, čo vedeli a čo mali. No a ja som v tých začiatkoch, keď sme tam chodili, tak títo Poliaci, to bolo Andrichové, to bol tam šéfom, bol Marián Babík a jeho syn alebo zaťa mali Tadeusz Sabat. Tento Tadeusz Sabat pred niekoľkými rokmi bol predseda poľského včelárstva. Takže ešte predtým, keď sme tam boli, tak to ešte nebolo, ale potom neskôršie sa stal. Čiže mal vedomosti o tých včelách a hlavne vedeli o spracovaní polystyrénu, ako z neho vyrobiť úľ. Tak keď sme tam prišli, tak nám ukázali, ako sa robí tie začiatky tých polystyrénových úľov. To takým spôsobom, že tá hmota, ktorá je na polystyrén, ona sa nahrieva vo vode a tým, že sa nahrieva, tak zväčšuje svoj objem. Čiže tam je určitá špecifická váha, ktorá je správna na tú výrobu tých úľov. Oni tam ešte vtedy, keď sme tam boli v tých začiatkoch, tak kúrili drevom a zohrievali tú vodu a tie granulky na ten polystyrén zohrievali a robilo sa to tam, že tam bola taká určená špecifická váha, čo bola odskúšaná, že povedzme tá základná hmota 1 deci, vlastne 1 liter, to je aj decimeter kubický, tak vážil pol kila. A na výrobu úľov bolo potrebné, aby sa tie granulky upravili, aby mali 14 až 16 dekov. Aby neboli ťažké a aby to včely nevyhrízali. Takže vtedy v tom období boli takí ochotní, že tie úle, aké by som bol chcel, tak by boli mi vyrobili. No ale časy plynuli, tak neskôršie som sa ja pustil do toho, že mi všetko povedali. Urobil som si formy na úle z duralu a doma sme to urobili a to bolo roku 1983, kedy som prvé úle urobil, aj osadil som včelami. No ešte dopoviem takú vec, že v tom období tento včelár a výrobca úľov mal dielňu, do ktorej prišiel na brigádu, aj pracoval tam Lisoň. Hej. Určite Lisoňa poznáte, ktorý je známy, má veľa zákazníkov po celej Európe. Ale myslím, že to bol, už nie je ten Lisoň, čo teraz žije, ale to bol jeho otec. To na tom nevadí. To len to chcem povedať, že ja som bol medzi prvými, ktorí som vedel o technológii výroby polystyrénu. Môže byť, že dakedy ešte natočíme to video, ako sa robia úle. Tu vám predstavujem historickú fotku, pravdepodobne z roku 1980, ešte predtým, ako som ja vyrobil úle. Na tejto fotke sme členovia zájazdu a tam je Tadeusz Sabat, ktorý vysvetľuje technológiu výroby polystyrénových úľov. V ďalšom meste sme boli
Novom Sonči. Tam bol nejaký doktor Kastelevič. Tým, že sme tam boli, tak sme chodili, sme v takej budove boli, kde sme potom aj spali. A na chodbe sme objavili obraz, na ktorom bola včelárska hymna slovenská. A v tom období o tej hymne, tá hymna bola stratená. No, tak sme ho odfotili a sme to potom porovnávali aj na zväze. To sa potom niekde sa našla aj tá hymna. Tak potom túto hymnu to Tibor Valorovič zhudobnil. Táto včelárska hymna pochádzala od Mikuláša Kiša Odlužanského z roku 1932 a zhudobnil ho na hudobnej škole v Novom Meste nad Váhom roku 2006. Táto včelárska hymna sa už pred každým včelárskym stretnutím a ukončením sa prehrá a je medzi najpeknejšie hymne, ktoré majú povedzme aj susedné štáty alebo niekde inde, aj textom, aj hudbou sú jedna z najkrajších, čo som veľmi hrdý, že sa to tak stalo. Táto hymna sa potom nahrala za predsedu SOZOVO Ľudovita Gála. No a keď sme už pri tom, tak ja som pri poslednej krajskej výstave som dostal, navrhli mi, aj dostal som ju, medailu Juraja Fandliho. No, keď mi tú medailu navrhovali, hovorím, ja mám všetky medaile, najnovšiu alebo najväčšiu mám medailu Štefana Závodníka. No a oni mi povedali, lebo tam boli aj členovia výkonného výboru, to bolo v Krušetnici, na krajskej včelárskej výstave, tak ešte medaila jedna je. Ja som o nej nevedel a tu mi navrhli, aj som ju dostal a tu je, môžete sa na ňu pozrieť, že to je tu. To je soška veľkého včelára Dierzona. To bol poľský včelár a podobne ako bol Juraj Fandli, čo sa začínalo včeláriť u nás, tak znázorňuje ten Dierzon, sa znázorňuje, že tam je košnica a klád, podobne ako Juraj Fandli. No táto soška je vyrobená z hliny a na jednom zájazde bol s nami Marian Kándrik, čiže tajomník Slovenského zväzu včelárov. No a túto sošku dostal ako šéf Slovenského zväzu včelárov a Marian Kándrik, my sme si potýkali hneď na začiatku a povedal: Palo, túto sošku ti darujem, dakedy ho použiješ. No a teraz to použitie padlo vhod, tak teraz vám ho predkladám, nech sa páči.